Krásny požehnaný večer ti prajem. Upozorňujem dopredu, že budem hovoriť o Pánu Bohu, takže keď ťa to nezajíma, tak scrolluj dál. Chcem povedať takové moje svedectvo. Nemôžem povedať celé moje svedectvo, lebo to by sa nevmestilo do 10-minútového videa. Takže tak. A ja už vlastne, keď som mala 22 rokov, mám teraz 31, tak som sa dala pokrstiť. Som teda katolického vierovyznania. A nejakým spôsobom som si vlastne žila ten svoj život, hrešila som, smilnila som, žila som nečisto. A potom, jak som sa dala pokrstiť, tak som sa spátky chcela vrátiť do toho života, jak som byla predtým, lenže už sa to nedalo. Už sa to nedalo a ani sa to nedá. Protože každý môj hřích, keď som si povedala, že to je hlúpost, že budem si tady hrešiť, že Pán Ježiš proste neexistuje, lebo keby existoval, tak mi nemôže byť takto zle, lebo som trpela hrozne ťažkýma depresiama a že stále z toho nejsem venku. A neuvedomovala som si plno veci v mojom živote. A tak som si teda povedala, že budem žiť bez Pána Boha. Presťahovala som sa do Španielska, znovu som hrešila, smilnila som, žila som nečisto. A už som miela aj samovražedné myšlenky, že sa zabijem a že nechcem tento život žiť, lebo je to utrpení. Ocitla som sa v neuveriteľnej agónii a ja sama som musela, jak sa povie, sklopiť nos a musela som sa začať modliť a znovu som začala cítiť to svetlo. Musela som začať chváliť aj na silu, keď som nechcela, lebo som vedela, že Pán Ježiš mi vždycky pomôže. A také som si říkala, že je to iba v mojej hlavie, že toto sú hlúposti, že skrátka to si len namýšľam, ale ne. Proste z mojich skúseností sa už vlastne také, ako je v Biblii napísané, my sa máme držať, jak povedal Pán Ježiš, zober svoj kríž a následuj ma. A ja som to urobila. Lebo som nemala inú možnosť. Pretože keby som si žila už tak, jak predtým, že predtým mi to nevadilo a také, jak je v Biblii napísané, teraz neviem v ktorej pasáži presne, že predtým, keď sme ešte nebyli pokrstení, tak hřích nebyl. Ale tým, že sme si oblekli na seba Krista, tak zrazu hřích ožil. A my už víme, že to je hřích a proto ho musíme v sebe umrtvovať. Lenže ja som to nechcela predtým urobiť takto a chcela som žiť už tak, jak predtým, lenže jak som říkala už na začiatku videa, že už sa to nedalo. A znovu, už keď som teraz v tom Španielsku, tak znovu musím chváliť Pána Boha, musím sa modliť a dodržovať 10 Božích prikázaní a najvíc sa mu pripodobniť. Protože co je dôležité, ja som teraz naposledy byla v kosteli, byl tam jeden pán a primluvil sa mi a začal mi vyprávať, že máme veriť Biblii, ale nemáme byť také, že hlúpi. No on měl na sebe náramky ezoterické. A povídal mi, že ty náramky ho zachránili pred smrťou. Tak jak je prvé prikázaní, mali by sme ctiť si len jedného Boha. A tým je Ježiš Kristus. Ani doma, keď máte už doma nejaké, ja neviem, sošky, treba zveríte v Pána Ježiša Krista a máte sošku Budhu, to všetko môže vytvárať negatívnu energiu ve vašem domne. To neviem, ešte ste to vedeli. Ja neviem, nejakú temnotu, alebo pozerať nejaké horory, alebo počúvať pesničky, alebo proste toto všetko sú vplyvy a my musíme Pánovi Ježišovi odevzdať celé naše srdce.
nelen půlku, alebo tak, že proste sa musíme celý odezdať, lebo inak to u nás nechce blažných. Blažných ze svojich úst vyplúva. A ja vám teda chcem prečítať to, ja som byla na adorácii, jestli nevíte, co je adorácia, tak to je vlastne vystavanie Ježiša vo sviatosti oltárnej, telo Kristovo, v kostole, takže je tam prítomný Pán Ježiš Kristus. Už mám 5 minút. Takže vám to teda... prišla som teda domov, lebo sa snažím, už sa ponáhlam. Takže na tej adorácii ten Pán tam zotrval, teda až do konca. A ja všetko, co som počula, co mi Pán Ježiš hovoril, tak som si všetko zapísala. Možno teda dám do druhého videa, lebo mi to možno nevyjde. Ja som tam jak obvykle stále prosila, stále som nezavrela hubu, tak jak to ja mám obvykle, že len vyprávam a nenechám hovoriť druhých. Takže vám to idem prečítať. Tak ako je napísané, kto má uši, nech počúva, čo hovorí Pán. A ja strašne som túžila Pána Ježiša vždycky vidieť. A on mi povedal, že keby si ma videla, tak už by som narušil tvoju slobodnú vôľu. Už keby sme ho videli, tak my už by sme tak strašne chceli odejít z tohoto sveta, že my už by sme sa ustesknili, utrápili by sme sa, takže by sme vymýšľali hlúposti, jak sa sproneveriť, jak sa z tohoto sveta odstraniť. Takže by sme sa utrápili, áno. No a ja som teda stále prosila a nezavrela som hubu v rozhovore a on ma zastavil, že mám byť ticho. Že to je môj problém, že nenechám ani Pána hovoriť. A vždy teda, keď zhrešíme, musíme ísť okamžite na spoveď, vyrovnať sa s Pánem Bohem, lebo ak nie, tak nepriateľ sa ukotvuje v nás a nedá nám odpočinúť. O to viac, keď milujeme Pána, lebo on žiarlí na našu lásku s ním. A na adorácii mi povedal toto. Nemala by si rada veci, keby som ti ich ja už nepožehnal. Všetko sa stalo v dielach môjho Otca. Si tá, ktorú som si vybral. Nemôžeš utiecť pred môjim plánom. Jedine, keby si sa tak sama rozhodla. Ideš robiť veci nové, pretože tak boli určené. Diela sa uskutočnili vo chvíli, keď si sa mi oddala. Nebo sa otvorilo a ty si ma zbadala a ja už z teba nespustím oči. To je proste bomba. Ja neviem, jak to na vás pôsobí, ale u nás je vždycky většinou takový problém, že my nenecháme Pána Ježiša hovoriť. Že my stále prosíme a my mu nedávame prostor, aby aj on k nám mohol hovoriť. A ja som sa vlastne s ním naučila komunikovať, teda, že ja som ho prosila, Páne Ježišu, jak mám s tebou hovoriť? Ukaž mi to, jak ja mám sa s tebou, jak sa mám s tebou rozprávať, jak ťa mám načúvať, aby som ťa počula, aby som vedela, že si to ty. Takže ja sa vlastne domodlím, akúkoľvek modlitbu, prežehnám Bibliu, vyzdvihnem mu nahor a Pán Ježiš už vie, co mu chcem povedať, co mám na srdci samozrejme. A ja si náhodne vyberem v Biblii a on mi presne dá tú správu, ktorú momentálne moje srdce potrebuje počuť. Takže úžasne som to aspoň zvládla takto a to ostatné, co som už ďalej počula, vám pošlem v ďalším videu.